Zápas sme slabo, by som povedal, korčulovali, slabo sme kombinovali. Aj napriek tomu sme sa vytvorili dosť šanci, v ktorých sme neboli dôrazní a to rozhodlo o zápase. No, tak Trnava dobre branila to stredné pásmo, im to vychádzalo, išli do brejkov a dali z toho góly, takže gratulujem víťazstvu.